Priatelia, vitajte pri ďalšom videu, ktoré sa pokúsim natočiť na jeden záber. Samozrejme, určite ho trošku dostrihám, aby to išlo svižnejšie a doplním detaľnými zábermi. V ruke už mám Lenovo K6, nástupca Vibe K5. Ten pojem Vibe Lenovo už úplne vypustilo a dnes tu máme vlastne prístroje Lenovo a Lenovo Moto. Táto séria je stále ešte trošku unikátna. Tento model ponúka čítačko tlačkou prstov vzadu, v zadnej kovovej stene, ktorá je vlastne taká jednoliata aj s tými bočnými, vytvára takú vaničku. Unikátom je mikro USB konektor v hornej stene, ale k tomu sa ešte dostaneme. Je to prístroj s 5-palcovým displejom, pomerne lesklým, takže fotografovanie detí niekde na pláži nebude úplná zábava. A fotoaparát zo zadnej trošku vystupuje a nepatrí k tým najkvalitnejším, ale to všetko súvisí s cenou 199 eur, ktorá je vlastne tá oficiálna uvádzacia a je veľmi lákavá. Oproti Vibe K5 tu máme hlavne tu čítačkou tlačkou prstov, ostal vlastne prístroj s pomalšími reakciami, ktorý nemá problém ani s náročnejšími hrami. To vôbec nie, akorát to prepínanie tých aplikácií a rýchle nejaké to pracovanie s telefónom, šup do SMS-iek, šup do Facebooku, šup potom na YouTube, bude určite pomalšie. Tento prístroj ponúka reguláciu hlasitosti v pravej bočnej stene a pod tým vypínač. Rozsvietiť ho však nemusíte vypínačom, môžete použiť aj poklepanie. Tu už vidíme nejaké tie panely informačné na odomýkacej obrazovke. Odomknutie ja uskutočním takýmto ťahom prsta, ale samozrejme je možné na to použiť tú čítačku odlačkou prstov, ktorá je aj celkom presná a rýchla. Nastavba Vibe UI môže byť buď taká klasická, kde máte všetko na jednej obrazovke, alebo si môžete vybrať potom launcher aj Android. Stačí podržať prst na prázdnej časti domácej obrazovky, vybrať si preferencie, a tuto máme predvolený launcher, buď to bude VBUI, UI, alebo Vibe UI, alebo Vibe User Interface, alebo Android. Tak ja vyberám ten Android, pretože ten ponúka tú ponuku aplikácií. Takže toto už je potom zoznam tých aplikácií rôznych. Medzi nimi nájdeme aj rôzne aplikácie od Lenova. Share it alebo Sync it, to sú celkom fajn aplikácie. Takisto chválime aj prítomnosť FM rádia, hoci by mohlo mať RTS alebo Radiotext, tieto veci mu chýbajú. Ale je tu aj, a musíme spomenúť, absenciu fotogalérie a absenciu ešte aj prehrávača hudby. Takže na tieto účely napríklad budete musieť použiť aplikáciu Fotky od Google, alebo si radšej stiahnete napríklad QuickPic, celkom dobrú fotogalériu. No ako prehrávač hudby nevieme čo poradiť, necháme si poradiť od vás. Kľudne napíšte nejaký dobrý prehrávač hudby z obchodu Google Play do komentárov, buď pod týmto videom, alebo pod recenziu na Phone.sk. QuickPick som už aj nainštaloval, takže tu ho máme rovno. Môžete si ho pozrieť, tu máme napríklad fotografie z fotoaparátu a všetko je, ako má byť. Je to jednoduché, funkčné a funguje to ako normálna galéria v mobile každom inom. Nástroje, tu máme zaradené nejaké a usporiadané nejaké aplikácie Orlenova, takže tu máme hodiny, záznam zvuku, rádio, kalkulačku, kompas alebo share it. Skúsim ešte spustiť ten kompas, či sa v ňom nachádza aj vodováha, ale nič také tu nemáme. Tlačidla pod displejom síce dobre vidno cez deň, ale v noci nie sú vôbec podsvietené. To je veľká nevýhoda. Keď podržím tlačidlo možnosti, tak tu máme možnosti. Napríklad v SMS správach alebo v rôznych iných aplikáciách. Keď ho podržím na domácej obrazovke, tak práve tam máme tú istú funkciu, ako keď podržím prst na nejakom prázdnom mieste domácej obrazovky. A tu máme tie preferencie, v ktorých sa nachádzajú aj nastavenia domovskej obrazovky, spísovne to má byť domácej, kde je rolovanie tapety, alebo animácia prechodu, môže, môžete si ju zmeniť. Môžete aj nastaviť ponuku menu, kde bude všetko zoradené buď podľa abecedy, alebo podľa častosti používania, alebo času inštalácie teda chronologicky. Takže aj takéto veci si môžete zmeniť. Pozadie menu si tiež môžete vybrať samostatne. Takže tá hlavná ponuka potom bude mať svoje vlastné pozadie. Ľava bočná je prázdna, máme tu šuplíček pre nanosim kartu a potom buď nanosim kartu alebo micro SD kartu. Ale interná pamäť tohto 16 GB prístroja ponúka reálne len nejakých necelých 10 GB dát alebo priestoru a tým pádom keď tam nainštalujete rôzne aplikácie, Facebooky, rôzne Whatsappy a podobne, tak vám ostane priestor už maximálne tak na aktualizácie, či už aplikácie alebo softveru v tomto telefóne. Takže osobne by som určite tento prístroj uprednostnil ako jednosimkový s pamäťovou kartou, než nejaký dual sim prístroj, ktorý ani nevyniká e, takými vlastnosťami, že by ponúkal 4G na jednej sim karte a 3G alebo 4G na druhej, e, čo sa vyskytuje napríklad na niektorých smartfónoch Lenovo Moto série. Tuto máme jednu sim kartu ako 4G, druhú ako 2G. Vage. Takisto, keď je z jednou telefonujem, tak druhá je nedostupná. Skrátka, je to úplne bežný dual SIM, ktorý je síce fajn, ale sú tu aj lepšie, prepracovanejšie dual SIM smartfóny aj z dielne Lenova. Tak toto bude podľa mňa skôr taký jednosimkáč, ktorý môžete občas použiť ako dvojsimkáč. Na výmenu SIM-karty musíte použiť ostrý prístroj. Myslím, že Sony je posledným výrobcom, ktorý ponúka výmenu sim kariet pod takými dvierkami, na ktoré nemusíte používať nejaký špendlík alebo spinku. Už som vám spomínal mikro USB konektor s podporou USB OTG alebo On-the-go v hornej stene. Nie je to najlepšie riešenie, pretože v držiaku v aute sa vám bude lámať kábel. Takisto to bude problém aj v rôznych stojanoch kam si dávate, ktoré ste si možno kúpili a dokúpili na nabíjanie telefónu, kam si dávate vždy prístroj po príchode z práce, tak túto to bude dolu hlavou, čo nie je najlepšie riešenie, ale existujú aplikácie, ktoré vám vedia otočiť obraz. Audio jack je v hornej stene, niekomu zase môže vyhovovať, keď je v práci, že sa nabíja telefón, aj kábel napríklad do reproduktorov idú hore a na stole má položený telefón s tým, že keď ho dvihne, tak vlastne má ho ako keby k dispozícii na písanie napríklad správ, na telefonovanie to už príjemné úplne nebude. Ale môže to byť výhoda, uznávam. Spodná stena tým pádom prázdna, obsahuje iba mikrofón. Zadná stena vystupuje z nej objektív fotoaparátu. Ak máte radšej zarovnané telefóny alebo zarovnané objektívy, pozrite sa na Lenovo K6 Power. Tá, to je telefón so silnejšou batériou, inak je to úplne to isté. Je tam myslím, že 4000 alebo 4000 batéria a tá zadná stena je trošku teda hrubšia a dorovnáva sa ten objektív. Inak je to naozaj to isté a určite to bude pre vás atraktívne. Ak však používate kryty a rôzne púzdra na telefóny, mimochodom v tom balení tohto prístroja nie je, v, tomto, v balení tohto Lenova nie je práve žiadny obal, čo sa občas vyskytuje, tak keď tam ten obal nejak nasadíte, tak to môže dorovnať objektív a potom sa bude ľahšie čistiť, nebude sa zanášať prachom a bude to výhoda. Takže záver leží len od vás. Za stene máme aj dva reproduktory alebo stereo reproduktory ktoré však nevynikajú nejak kvalitou, hrajú lepšie než akýkoľvek priemerný smartfón tejto cenovej kategórie, ale poloha toho reproduktora automaticky samozrejme utlmi zvuky, keď vám príde hovor a budete mať telefón niekde na sedačke alebo na stole. Takže zvonenia nebudete počuť, hudbu si nemôžete užiť alebo môžete, ale iba tak, že telefón položíte displejom nadol. No to je asi k zadnej stene, tá čítačka je dobre nahmatateľná a keďže ten objektív vystupuje z tej zadnej steny, tak sa nemôže stať, že by ste si ho zamastili prstom, keď sa práve pokúšate odomknúť telefón čítačkou, otlačkou prstov. No a vpredu ešte máme LED blesk displejom, celkom slušný predný fotoaparát. Nie v horších svetelných podmienkach, ani zadný, ani predný, nevynikajú fotografiami večer či v noci, v žiadnom prípade, ale cez deň je to celkom slušný aj zadný, aj predný fotomobil, tak by som to nazval. Tlačidla pod displejom som už spomínal, že nie sú podsvietené, na to sa treba pripraviť. Horná lišta, klasika, nejaké tie notifikácie a potom skratky, ktoré si môžete upraviť. Máme tu aj úsporný režim, baterku, bezpečnú zónu, dolby, dolby zlepšuje práve tú hlasnú reprodukciu. Nachádzame tu aj nočný režim pre lepšie čítanie toho displeja, ale je to skôr také stlmenie displeja, než posunúte do teplých žltých farieb, ako tomu býva na konkurencii alebo na drahších smartfónoch aj od Lenova. Nastavenia telefónu úplne klasické, SIM karty si môžem samozrejme prispôsobiť. Tu máme buď premenovanie SIM karty, môžete každú vypnúť, zapnúť, môžete určiť, ktorá bude tá 4G. -čková. Presun hovoru, to je klasické presmerovanie. Keď z jednou napríklad SIM kartou telefonujem alebo je vypnutá, môžu sa hovory presmerovať na druhú. Ale to je klasická vec. Môžeme niť zobrazenie v tomto nastavení, nájdeme veľkosť písma, režim zobrazenia, to sú také dva režimy, živý a normálny, ale veľký rozdiel medzi nimi nie je notifikácia LED je prispôsobiteľná a tak si môžete napríklad zapnúť iba LEDku tak, aby vám blikala pri zmeškaných hovoroch, ale nie pri prijatých SMS-kách či iných upozorneniach. Alebo všetky iné upozornenia vypnete a budete mať iba upozornenia notifikáciami LEDkov pri neprečítaných správach a zmeškaných hovoroch. Máme tu aj funkcie položka, ktorá je naozaj unikátna, kde máme rýchly záber. Pri vypnutej obrazovke môžete snímať dvojitým stlačením tlačidla hlasitosti či už nadol alebo nahor, takže zhasnem obrazovku a spustím fotoaparát dvojitým stlačením. A hneď sa urobí aj fotografia. To nie je úplná výhoda, radšej by som tam mal iba normálne vytvorenie a teda spustenie fotoaparátu bez vytvorenia fotografie, ale nič sa nedá robiť. Toto je prostredie fotoaparátu, ktorý som si už prispôsobil, zapol som si tam aj vodováhu, parádna vec, tak tá vodováha je naozaj unikátna a máme tu aj rôzne iné nastavenia. Fotoaparát nepatrí k tým najlepším, ale o to prostredie sa mi celkom páči. To prepínanie na prednú kameru však mohlo byť niekde tu, pretože ten telefón, keď držíte takto, tak na tú prednú kameru, na ten prepínač prednej kamery nedosiahnete. Na video treba najprv prepnúť, potom sa uskutočňuje záznam. Keď sa dotnem obrazovky, zaostrujete na označený objekt. Poďme ešte naspäť do tých nastavení, do tých, do tých funkcií. Takže máme tu zaklopaním rozsvietiť, ale už zhasnutie obrazovky poklepaním chýba. Máme tu aj inteligentnú scénu, rozšírené ovládanie dotykom, to sú také hlúposti. Fotenie otlačkom prsta, to môžete využiť, keď máte spúštený fotoaparát, aby ste preložili prst na čítačku. Prepínač režimu VR, to je pre použitie rôznych okuliárov. Pri Full HD rozlišení displeja určite takéto veci neodporúčam veľmi používať, je to rozmazané. Na to potrebujete ideálne 4K displej, aj taký 2K alebo QHD displej je ešte už celkom fajn, ale aj tam je to len tak tak. Duálne aplikácie, môžete si inštalovať rôzne aplikácie, napríklad Facebook a má tam potom dve konta. Fotoaparát dvojitým slačením vypínača, takže nielen len hlasitosti, ale vypínača. E, môžete potom rýchlo spustiť a rýchle spustenie baterky dlhým stlačením tlačidla domov pri vypnutej obrazovke. Neverím, že to pôjde, zatiaľ som to skúšal viackrát. Vidíte? Nejde. Držím prst na tlačidle domov a nič. A toto sa mi zatiaľ nepodarilo ani na jednej vzorke tohto telefónu, takže neviem čo to je za funkcia presne, možno jej neúplne rozumiem. Ak to viete vysvetliť, čak, očakávam vysvetlenie v komentároch. Zniží hlasitosť zvonenia automaticky sa zniží hlasitosť zvonenia po zdvihnutí telefónu. To reaguje s rôznymi senzormi v prístroji a je to normálna vec. Nič výnimočné, skôr bežné. Povedal som asi všetko dôležité. Takže telefón jednoduchý, ale schopný. Má aj Bračeka K6 Power, ktorý prináša iba silnejšiu batériu a trošku väčšiu hrúbku tým pádom. Dorovnáva objektív fotoaparátu. No a potom tu máme ešte Lenovo K6 Note, čo je dosť iný prístroj. Je väčší, má väčšiu uhlopriečku displeja a aj ponúka trošku iné parametre. Procesor a fotoaparát sú však na všetkých rovnaké, aj predný, aj zadný a takisto aj ten procesor s grafickou kartou. Čip Qualcomm 430, 1,4 GHz 8 jadro, no a grafika tu je Adreno 505, čo aspoň trošku zachránuje situáciu. Z parametrov ešte spomeniem, že sú tu samozrejme všetky LTEčka, hmotnosť 140 g som hovoril, ale treba pripomínam, že to nie je žiaden ťažký telefón. Šírka prístroja je 70 mm, iPhone 6 k 6s, 6S majú 67 mm, to je taká hranica pre mňa, ale aj tých 70 je stále znesiteľné. Nad 7 cm hrúbku už považujem telefóny za veľké, takže toto je ešte stále taká zlatá stredná cesta. Pamäť 16 GB, dostupná naozaj tých iba tých 9 GB, 2 GB ramka to som nespomenul, no a pamäťové karty až do 128 GB, takže akúkoľvek si kúpite tam bude pasovať audio,žek informačná LED dioda, dual sim a 3000 batéria, takže má 3000 mAh tá vnútri. Zabudnite na NFC, infraport, zvýšenú odolnosť voči vode, bezrotové nabíjanie či rýchle nabíjanie. Stereo reproduktory tu sú, ale nie sú takto pekne vpredu, ale vzadu. A to upozorním, takže dá sa povedať, že absentuje tu aj takáto funkcia. Myslím, že som už naozaj vyčerpal všetko, čo som chcel povedať. Teším sa na vás v ďalšom videu, snad na jeden záber, pretože toto som celkom dobre povedal. No a dúfam, že opäť s niečím zaujímavým v mojej ruke. Teším sa na vás nielen tuto na YouTube, ale aj na našom Facebooku Fonieska a na webe Fonieska. Teraz je tých článkov naozaj veľa v rôznych kategóriách, či už novinky alebo recenzie.